Takže ako môžete vidieť, tu majú bazénik s flaškou a hneď vedľa predávajú čerstvé ovocie. Assalamu alaikum. V Pakistane je dosť veľa drogovo závislých ľudí. Channel name. Dennis of the road. Neskutočný zápach od... is spicy, is salt and pepper. You can make picture with me. One minute, no. OK. Pozdravujem z Pakistanu. Momentálne sa nachádzam v meste Karachi. V tomto meste žije 20 miliónov ľudí a veľa z nich je takto bez domova. Žijú na ulici, spia hoci kde, ale aj taká je realita tohto mesta. Ako prvé sa musím dostať na jedno miesto, ktoré sa volá People Square. Skúsim si to zobrať, túto rikšu. Assalamu alaikum. People Square? People Square? Yes. How much? 200? No, 300. OK. Taký celkom fun fact, ktorý nie je až taký fun, je, že v priemere tu denne zavraždia že 1,5 človeka podľa štatistík. Minulý mesiac to bolo asi nejakých 70 ľudí, predtým nejakých 60 a predtým asi nejakých 30. Nie je to sranda. Prejdeme túto ulicu. Táto ulica je veľmi rušná a prechádza sa dosť náročne. Ja sa tu skúsim teda priživiť na týchto, ktorí prechádzajú, aby sme boli ako väčšia skupinka viac v bezpečí pri prechádzaní ulice. Takže zvládli sme to celkom dobre. Všade naokolo je strašne veľa života. Predávajú tu čerstvé ovocie, čerstvé jedlá. Fascinujúce sú tiež tie motorky a káble všade vôkol. Je to taká klasická Ázia a mimochodom Pakistan je dosť demonizovaný a veľa ľudí si myslí, že je to nebezpečná krajina, ale som toho názoru, že človek by si mal spraviť názor sám, takže predtým ako budem odsudzovať alebo rozprávať niečo o tom, či je Pakistan nebezpečný alebo nie, tak si to idem najprv zažiť a preskúmať, aby som si vedel spraviť teda názor. Predo mňou je aj aký market s kurencami a tieto sú ešte živé, no tie vpredu už vyzerajú, že sú mŕtve. Salam alaikum. Chicken? Is fresh? Good. Šukria. Pán nevyzerá veľmi zhovorčivo. Salam alaikum. Walaikum salam. Mám taký pocit, že keďže mám oblečené tradičné pakistanské oblečenie, tak tu tak trošku s tým davom splývam a tí domáci si ma ani veľmi nevšímajú ako minulé dni. Takže toto je moje prvé video, ale ja už som v tomto meste asi 3 alebo 4 dní. No bohužiaľ som sa nakazil jedlom, takže som bol takmer hospitalizovaný a toto je môj v podstate prvý natáčací deň. Ale keď som tu chodil predtým, tak si ma strašne všímali a teraz si ma až tak nevšímajú, ale predtým som to oblečenie ešte nemal samozrejme. Salam alaikum. I am Europe. Yes, Europe. Europe. Okay, You're from Karachi? Yes, yes. Good? Yes. That's not lower, that's not upper. That's called it in English, in Urdu, in Arabic. Kameez, shalwar. बच्चे ने सही किया. Kameez and shalwar. Kameez, What is your- kameez. Our channel name. Channel name. Dennis of the road. Such as. Meaning is also. Sir, Is this. good? Good shalwar, kameez. Yes. Good? Good. Good my friend. Nice man. You are better than two. You are better Yes, than two. Okay, brother. Good people. Good people. I like Pakistan. I love Pakistan. Zindabad. Bye. Takže pokračujeme ďalej v prieskume. Chceli iba vedieť meno môjho channel. Assalamu alaikum. Prvé skúsenosti sú veľmi pozitívne a zatiaľ necítim žiadne nebezpečie. Assalamu alaikum. Polícia to dáva pozor, takže
nemusíme sa absolútne ničoho obávať. Salam alejkum. Toto, čo môžete vidieť na zemi, tak nie je voda po daždi, ale sú to splašky, prosím pekne. Alebo niečo tomu veľmi podobné, takže pravdepodobne tu praskol niekde kanál a teraz je celá ulica zaplavená a ja sa musím dostať nejako na druhú stranu, ale neviem, že kade prejdem. Asi budem musieť, salam alejkum. Asi budem musieť prejsť tady to. Zvládol som sa dostať na druhú stranu, ale ešte stále nemám vyhraté. Ešte musím prejsť ďalšiu križovatku. Takže ako môžete vidieť, tu majú bazénik so splaškou a hneď vedľa predávajú čerstvé ovocie alebo čerstvý čaj alebo hociaké iné pochutinky. Nečudujem sa, že som dostal otravu jedla, keďže hygiena tu je nie že nulová, ale by som povedal, že tak minus 100%. Existuje také číslo. Pokiaľ doteraz neexistovalo, tak hygiena v Pakistane je minus 100%. Mimochodom, v Pakistane je dosť veľa drogovo závislých ľudí. Existuje tu nejaká droga, ktorá je veľmi škodlivá, ale pravdepodobne dosť ľahko dostupná. Rozprávali mi to takí mladí chlapci, ktorých som tu stretol pred pár dňami. A už si presne nepamätám, že ako sa tá droga volá a čo presne spôsobuje. Takže len to som chcel povedať, že sú tu ľudia pod vplyvom drog a dáme si za cieľ v rámci tohto dokumentu alebo tejto malej série odhaliť, čo to je za droga, kde sa kupuje, koľko stojí a čo spôsobuje. Ale ešte predtým si vychutnajte túto nefalšovanú atmosféru tohto krásneho mesta s populáciou 20 miliónov ľudí. Miesto psov, tu majú pravdepodobne ovečky alebo niečo, čo sa na tie ovečky podobá. Každopádne ja už som pomaly smedný, takže dám si ako side quest nájsť nejaký čerstvý nápoj, lokálny, domáci. A dúfam, že to môj žalúdok zvládne a nechcel by som skončiť zase celý deň na záchode, ale ja som asi nepoučiteľný, takže to pravdepodobne risknem. A dúfam, že sa mi podarí nájsť nejakú čerstvú šťavu z nejakého ovocia, poprípade nejakú kávu alebo niečo také. A jediné pohľady, aké dostávam, sú dosť nepekné a nepríjemné. Takže neviem, ako si to mám vysvetliť. Hádam, som ich neurazil tým, že som si dovolil obliecť na seba ich tradičný odev, ktorý je mimochodom veľmi pohodlný. Je vyrobený z bavlny a je to jak, tie gate sú také veľmi široké. A je to, ako by som mal na sebe takú obrovskú sukňu, takže už teraz viem, ako sa cítia ženy, keď nosia na sebe v lete šaty alebo sukne. Je to fakt veľmi pohodlné. Prejsť križovatku je občas dosť náročný proces a pritom to bola iba obyčajná malá križovatka. Keď tu náhodou havaruješ, ako napríklad toto auto, tak ťa nikto nikdy neodstiahne a tvoje auto tu ostane do konca sveta, takisto ako to podobné auto tam hore, čo je. Čiže táto ulica je plná vrakov, ktoré nikdy nebudú odtiahnuté. Aj.
Salam alaikum. वालेकुम सलाम कैसे हो भाईजान Chai? Chai. Okay, one chai. One chai. Yes. Sorry? Done. 50 rupee. 50 rupee, okay. Shukriya. Takže pán to tu takto varí. OK, cool. Super, super. Každopádne neviem, či to je dobrý nápad dať si to na môj podráždený žalúdok, ale asi som nepoučiteľný a risknem to. Na toto miesto chodia jesť dokonca aj miestni policajti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Apa kese? Good? Allah good. Assalamu alaikum. Tým pádom by to mohlo byť celkom dobré miesto a zvyšuje tu moju dôveryhodnosť. Pán to ešte tam pripravuje, tak predpokladám, že vyvarí všetky baktérie, ktoré sú tam a že bude to dosť dobré. Keď toto je nejaký tibetský čaj, ktorý vyzerá tak čierne, čiže on to doteraz pripravoval ešte nie pre mňa, až teraz pripravuje moju porciu. Takže on tam vyleje ten tibetský čaj, mieša to s mliekom a takto to bude vyvárať. OK. Čo je celkom pruser, pretože mám zakázané piť mliečne výrobky na môj podráždený žalúdok, lebo mi to môže spôsobiť znova tráviace ťažkosti, takže som naozaj nepoučiteľný, ale stále verím, že predsa sa mi to dvakrát za 2 dní nemôže stať, nie? Sugar? Sugar, OK. So, milk, tea, sugar. OK. A už mi prišla aj moja káva, respektíve čaj, čo vyzerá takto. Uvidíme, ako to bude chutiť. Je to veľmi sladké. Chutí to ako také kakao. Veľmi dobre to chutí. A dúfam, že ma to nabije energiou, aby sme mohli pokračovať v preskúmavaní tohto krásneho mesta. Allah Hafiz. Takže čaj mám za sebou a teraz sa len budem modliť, aby to nedopadlo znova zle pre môj žalúdok, ale dávam tomu tak 50-50. 50 prežijem a 50 mi bude zle. Každopádne autá sú tu celkom pekné, pravdepodobne pojazdené a my pokračujeme ďalej v prieskume tohto krásneho 20 miliónového mesta, v ktorom denne zavraždia v priemere 1,5 človeka. Je tu menšia dopravná zápcha, keďže táto ulica je maximálne tak pre jedného človeka alebo pre jedno auto a to auto nevie prejsť, lebo tá motorka tu stojí v ceste a zapchala celú ulicu jedna motorka, čo je dosť nepríjemná situácia. Byť na mieste toho vodiča by som asi nechcel. Práve prechádzam pravdepodobne miestnym autoservisom. Súdim podľa toho, čo sa nachádza za mňou a vyzerá to ako súčiastky, vyzerá to ako veľké vrakovisko. I keď Boh vie, skade majú všetky tieto kusy týchto autodielov, možno to je z rozbitých aut. Assalamu alaikum. Tieto ulice sú dosť rušné, čím ďalej tým viac mám problém tu chodiť, lebo z každej strany na mňa niekto trúbi alebo vykrikuje, takže vôbec neviem, že kam sa mám dať, aby som nikomu nezavádzal.
a aby som ja v zdraví sa dostal tam, kam potrebujem. Čekuj, koľko tu je zaparkovaných motoriek. Nechcel by som parkovať niekde tam v strede. Neviem, ako by som ju totiž tú motorku dostal preč, keďže je obklopená ďalšími inými motorkami. Ale to by bol asi až druhý problém. Ten prvý problém by bol nájsť tú motorku podľa mňa v kope týchto rovnakých motoriek. Salam alaikum. Kitna rupee? 50? One portion please. One. Yes. Má tu rozohriatý grill alebo niečo, čo sa na ten grill podobá. Prikladá tam drevo, pravdepodobne zo starého nábytku, ktorý niekto predtým vyhodil. A teraz to tam takto mieša s nejakým korením. Is spicy, is salt and pepper. No English, no problem. Tak budeme si iba domýšľať, čo to tam má, keďže pán nerozpráva po anglicky. Takže je tam pravdepodobne sol a nejaké korenie. A tým teplom teraz tú kukuricu on pripraví a spraví z toho niečo ako popcorn, ale úplne iné. Chápeš? Same, but different. A tam je čerstvá kukurica, ktorá sa už robí na tomto ohni. Veľmi zaujímavé. Takže moja kukurica no spicy, no. Moja kukurica bude čoskoro hotová. A stojí to 50 rupí. Yes, yeah. Thank you. No, thank you, šukria. Tento milý chlapec odo mňa nezobral žiadne peniaze a dal mi to ako dar, napriek tomu, že som mu tie peniaze núkal. Bolo by odo mňa urážlivé, keby som mu napriek tomu tam tie peniaze nechal, takže som tento dar prijal. Počkám, kým to vychladne, pretože je to strašne horúce. Našiel som si takéto malé miestečko na tráve, kde už ochutnám túto kukuricu, ktorá je zabalená v takomto papierovom obale. Už nie je taká horúca ako bola, takže ju môžem ochutnať. Fajne puká, tá chuť je taká lahodná, niečo medzi, nie je to až také tuhé a nie je to ani také čerstvé a nie je to ani varené, ale taká fajná pečená kukurica. Veľmi zaujímavý spôsob robenia kukurice. Je to chutné, dávam tomu 6 z 10. A tuto chalani vedľa sedia a pravdepodobne popíjajú víno, čo neviem, či môžu alebo nemôžu. Zatiaľ som nezistil, či je tu alkohol povolený alebo nie, ale nebudem v tom predsa brániť. Ochutnávku kukurice mám úspešne za sebou a teraz ma čaká návšteva jedného veľkého marketu, kde spravíme krátky prieskum a pomaly budeme ukončovať toto prvé video, ktoré je také oťukávacie a spoznávacie, aby ste mali ako takú predstavu o tom, ako to tu vyzerá a ako sa tu žije. Ďalšie videá, ktoré prídu, už budú viac zamerané na konkrétne úlohy, ktoré budeme si dávať. Co? Sorry? Card. Tarifi. OK. Aha. Si. Super, assalamu alaikum. Vôbec neviem, čo mi chceli ukázať, ale asi, že tu nejaká historická budova alebo niečo také. Ťažko povedať. Assalamu alaikum. How are you, my friend? Good? Good, I'm fine. Assalamu alaikum. Empress Market? Empress Market. Just straight? Just straight. And this chalk. And right. Right hand. Okay. Okay. And can I find there some fresh juice? Fresh juice. Yes. Yeah. Okay, cool. And this you stay. Right hand. Stay. Fresh juice. Šukria. You from Slovakia. Europe. Europe? Okay, thank you very much, sir. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Keby ste náhodou doma nemali pánvice, tak môžete sa zastaviť v Pakistane v Karáči a kúpiť si nejakú pánvicu do kuchyne, poprípade nejaké hodinky na stenu,
čo je stále dobrá voľba podľa mňa, aby ste vedeli napríklad, že koľko hodín. Na druhej strane tejto rušnej ulice sa predáva fajné čerstvé ovocie, ale keby ste cítili, že aký tu je neskutočný zápach od benzínu alebo od nejakého pálenia, no tie emisie sú tu strašne obrovské a sa mi tu úplne že ťažko dýcha, takže toto ovocie je pravdepodobne úplne kontaminované týmito výparmi z aut a kadejakými inými výparmi, ktoré sú tu dosť prítomné okrem týchto výparov z aut. Takže neviem, či by bol dobrý nápad ochutnať nejaké z týchto ovocí, napriek tomu, že vyzerajú dosť pôvabne, farebne a čerstvo, pretože ich predajcovia sa snažia robiť všetko preto. Salam alaikum. How are you? Good? Good? Shukriya. Pretože ich predajcovia sa snažia robiť všetko preto, aby tie ovocia vyzerali dobre, samozrejme, ale trošku pochybujem o ich kvalite. Papita. Papita? Papita. How can I eat papita? हाँ पेट का सफाई करता है पपीता पेट काटता? वॉश करता है बना दो सही Do you speak English? No English. हाँ No English. English नो इंग्लिश No English. पपीता Papita, okay, papaya. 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 Okay, shukriya. Thank you. Thank you, brother. Pam. Allah Hafiz. Oni svoje čerstvé ovocie predávajú priamo pri tomto čerstvom bordeli, respektíve čerstvých smetiach. Lebo akože aj smeti, aj bordel je ešte celkom pekné pomenovanie tohto hnoja, ktorý je za mňou, pretože ten smrad je extrémne odpudivý a fakt mi je zle od žalúdka momentálne. Nevadí. Vedel som, do čoho idem, takže sa nebudem sťažovať, pretože nie sme v Európe. Ak ste si to doteraz nevšimli, nachádzame sa v Pakistane, v meste Karáči, ktoré je bývalým hlavným mestom Pakistanu a aktuálne je to ekonomické sídlo, respektíve sústredí sa tu všetok biznis do tohto jedného mesta. Tu je nejaký obchod s papagájmi, veľmi zaujímavé. Pozri, aké maličké papagáje, aj nejaké veľké vtáky, ďalšie papagáje. Salam alaikum. Veľmi zaujímavé. Tuto a nie je až taký smrad pri tých vtákoch, ako bolo doteraz. Tu je taký normálny vtáčí smrad a je oveľa menej odpudivý ako ten smrad tých smetí, čo je dosť zaujímavé, ale poďme sa pozrieť, aké vtáky tu ešte objavíme. Mám taký pocit, že sú tie vtáky trošku utrápené. Dokonca aj kohút alebo králik. Nevyzerajú šťastne tieto zvieratka, ale ja s tým nič nespravím, bohužiaľ. Ich osud je dávno spečatený, čo ma naozaj mrzí. Vidieť ľudí spať takto na ulici je úplne bežné. Napriek tomu, že všade je obrovská chudoba, tak tie rozdiely medzi bohatou a chudobnou vrstvou sú tu enormné. Na jednej strane ľudia bývajú, spia na ulici v obrovskej špine a hneď vedľa sú budovy, ktoré sú strážené SBS-kou s kalašnikovými automatickými puškami alebo brokovnicami. Takisto aj väčšina obchodov je strážená týmito vojakmi, čo si ukážeme pravdepodobne v ďalšom videu. Napríklad asi títo ľudia v tomto aute nepatria
k tej spodnej vrstve. Vyzerá to, že som práve došiel na Empress Market, čo je také uzavreté trhovisko s rôznymi produktami cez cestoviny po živé kurence a takisto aj mŕtve kurence, ktoré sú plné živých múch. Je to trošku bizár. Každopádne v tomto zavretom priestore som sa necítil bezpečne a ani komfortne, takže ho opúšťam a idem naspäť na ulicu. Tu majú nejaké čili, bôbkový list, rýžu, rôzne druhy ryže. A tu je už východ. Naspäť na ulicu, kde sa nachádza samozrejme ďalšie trhovisko. A ľudia tu predávajú aj všelijaké orechy. Hi. Salam alaikum. Slnko pomaly zapadá a v noci je to tu veľmi nebezpečné, takže ja sa asi pomaly budem ťahať smerom na hotel. Salam alaikum. Fajn. Super. Takže sa budem ťahať asi pomaly na hotel do bezpečia. Salam alaikum. Pretože nechcem riskovať, že by som bol zahrnutý do štatistík, ktoré som už dneska spomínal. You want picture with me? One picture with me. Okay, okay. You can take picture with me. 1 minute. This no. Okay. Hello. Yes, Yes. 1 minute. my friends. This no. This picture. Yes, picture. Okay. Good, good. Come, this my friend. My friend. Yes. Of course. My friend. Good, good. Thank you. 1 minute. This one picture with. Okay. सही तस्वीर निकालो ना, नहीं निकालो ना, कहो भाई। नहीं निकालो। हिलाओ नहीं उसको। Good. Takže máme za sebou fotenie, photoshooting. 1 minute. No connection. No connection this. Okay. Good, good. Nice to meet you, bro. Yeah, okay. Allah Hafiz. Zatiaľ sa ešte cítim celkom v bezpečí, napriek tomu, že je tu obrovský chaos. Dobre, ja teraz budem musieť prejsť túto ručnú križovatku. Tento ma skoro zrazil. Idem sa zvieť s týmito. Skryjem sa za ňoho, aby som bol v bezpečí. Keby náhodou, tak zrazia jeho. Prežil som to, wow. To bolo nečakané. Dnešný deň by som ešte rád ukončil nejakým čerstvým džusom, ale zatiaľ sa mi to nepodarilo nikde nájsť. Salam alaikum. Takže dúfam, že sa mi to podarí nájsť niečo čerstvé. Salam alaikum. Hi. How are you? Good? I'm fine. Good. Hi. Hi. Hi my friend. Salam alaikum. Salam alaikum. Hi, thank you. Kokso, toto je jadé bludisko. Ale mal by som sa dostať niekde do bezpečia, pretože celkom prituháva, jak sa povie. Fajn.
ide do tuhého a je tu čím ďalej tým viac zrušno, čím ďalej tým viac ľudí a pomaly sa prestávam cítiť bezpečne. Good. Človek si vie na ulici kúpiť čerstvé kurčiatko alebo aj tradičnú placku. Nechcem byť paranoidný, ale čím ďalej tým viac mám pocit, že tí ľudia na mňa pozerajú čím ďalej tým viac zvláštne, až niektorí nepriateľsky. Neviem, či to je tým, že už zapadá slnko a prichádza tma, alebo som iba naivný. Každopádne musím sa dostať domov ešte kým je vidno a kým slnko nezapadlo. Otravujú ma už aj žobráci. Je tu obrovský chaos. Takže musím sa to utiecť, kým nebude neskoro. A rád by som sa zbavil tohto žobráka za mňou. Assalamualaikum. Podarilo sa mi ho úspešne zbaviť. A možno si mnohí z vás myslíte, že však to bolo krásne malé dieťa. Prečo o ňom ho rozprávaš takto škaredo? No, je to veľmi jednoduché. Keď tieto deti naučíte žobrať, tak nebudú robiť nič iné, iba žobrať a stane sa to jeden z ich hlavných zdrojov príjmu a to nie je prospešné ani pre nich, ani pre nikoho to nie je prospešné. Netreba ich podporovať v žobraní a treba ich tlačiť do toho, aby boli čo najviac produktívni už od mladého veku. Deti sa tu vedia obracať hociak, vedia predávať jedlo alebo nejaké zbožie, hocičo, ale to žobranie, to je cesta do záhuby. Salam alaikum. How are you? Where can I find juice? Fresh juice? Fresh juice. Here? Yeah. Okay, shukriya. Shukriya. Salam alaikum. I would like some fresh juice. Yes, please, sir. Please sit. Yes, sit. Thank you. Can I sit over there? No problem. Thank you. I will sit here. Okay? Thank you. Thank you, sir. Grapefruit. Yes, please. Thank you. Shukriya. Našiel som si takúto reštiku, alebo pravdepodobne nejaký hotel, ktorý vyzerá dosť na úrovni a ako ste mali možnosť vidieť, z akej ulice som vošiel, tak tá ulica sa nachádza hneď za mňou a vidíte, že aký je to kontrast, čo sa nachádza dnuka. A to je presne to, čo som aj spomínal nedávno. Je tu obrovský rozdiel medzi tou bohatou a chudobnou vrstvou. Hneď vedľa si môžete kúpiť jedlo zo špinavého nehygienického prostredia a tu máte klimatizovaný luxusný priestor s 5-hviezdičkovou starostlivosťou, kde vám odsunú a zasunú stoličku. Aj o tomto je Pakistan. So, this is the grapefruit? Yes. And what else? Just grapefruit or some lime or some citrus? Sugar syrup and just that. Okay. Tuto položí And black salt. čerstvý grape, black salt. Takže takto vyzerá príprava môjho džusu čerstvého. Pridá tam aj trošku cukru a pravdepodobne aj čierneho korenia a možno aj trošku soli. Ice. And this black salt added in it. It's optional. Okay, little bit. Thank you. Little bit. And this ice is safe? Surface ice. Yes, not contaminated or something. Okay, this is syrup. Syrup. Sugar syrup. Okay, thank you very much. It's ready. Just sit here. It's ready. Cool. So let's taste it.
Takže chutí to tak trošku slano, sladko. Cíti tam ten greb. Veľmi zvláštna chuť. Takže pri tomto džuse by som ukončil dnešné video. Svoj cieľ som našiel a dosiahol. A vôbec som nečakal, že to bude v takomto luxusnom hoteli. Nápoj je dosť dobrý. Najprv mi to chutilo tak nejak akože zvláštne, ale už som si na tú chuť celkom zvykol, pretože je tam ich nejaké to čierne korenie zmiešané so solou, ktoré dáva tomu takú výraznú chuť. Takže vidíme sa zajtra pri ďalšom videu, ktoré bude úplne iné ako to dnešné.